že ja sa zaoberám aj mládnutím. Ako by sme to vedeli špecifikovať, to mládnutie. To je vlastne biohacking, reverse aging, anti-aging, alebo teda mládnutie. A ako sa to dá špecifikovať a ako vlastne môžeme mládnuť? Mládnuť môžeme tak, že sme sa narodili, nejakým spôsobom sme rástli, dospievali, že sme teda nadobudli ten vek 20-21 rokov a potom naše telo už začalo pracovať troška inak, začalo prepočítavať tú energiu a už to nebolo ako to dospievanie a pociťovali sme 21 až 30, že ešte je to OK a po 30-ke vlastne už to ide a záleží od toho, že čo každý človek robí. Ak by to telo pracovalo naozaj ideálne, to znamená, že ak by sme si ho 100% nacítili, telo, myseľ, duša a vnímali jeho potreby, tak by sme sa vedeli v tom ideálnom stave dožiť vo vitalite 300 rokov a bolo by to na našom rozhodnutí, kedy zomrieme. Záleží od toho, čo sme sa sem prišli naučiť ako duša. No a tým, že vlastne nikto z nás to nerobí presne takto a každý z nás degraduje to telo a záleží, ako sa telo toho jednotlivca vie regenerovať v čase, tak postupne stárneme rýchlejšie, oveľa rýchlejšie. No a v bode uvedomenia si tohoto celého v 30, 40, 50, 60 rokoch, ak niečo zmeníme, to znamená, že ak moja predispozícia v nejaký okamih môjho života je, že vo vitalite sa dožijem 60 rokov, tak ak niečo zmením k lepšiemu, zmením životosprávu, zmením správanie, cvičenie, potraviny, prostredie, ľudí, stres, prácu, napätie, naozaj ten svoj život, tak čo je len o 10%, 20%, 30%, tak už to ide rádovo. A z tých predpokladaných dožitých 60 rokov, ak zmením niečo o 20%, tak hneď je to vo vitalite 70 rokov. A tak ďalej, a tak ďalej. Každá tá činnosť, ktorú zmeníme k lepšiemu, že sa lepšie nám tomu budeme stravovať, alebo že nám opadne ten stres, alebo že začneme cvičiť, nám to zlepšuje o percento, 2, 3, 10 a tak ďalej. A tým sa vieme vo vitalite dožiť naozaj oveľa vyššieho veku. Veľa biohackerov dáva také čísla, že sa vo vitalite dožijú 120 rokov, 150, 180, že je to možné a podstupujú rôzne zákroky, venujú sa rôznym metódám, rôznym cvičeniam, vitamínom, minerálom, hoci čo si dávajú pichnúť do tela, je to v poriadku. Nechávam sa tým inšpirovať, že čo všetko je človek ochotný spraviť preto, aby sa vo vitalite dožil vyššieho veku. Ale žiadny z nich, čo som si všimol, okrem teda nejakých meditácií, ktoré robia, nerieši duchovno na takej úrovni, ako by si to zaslúžilo, pretože chceme vládnuť, a napojenie sa na stvoriteľa, napojenie sa na životodárnu energiu. Nikto z nich nevyužíva čakra kalibráciu alebo prepájania sa na tétu na najvyššiu 7. úroveň a preto si dovolím tvrdiť, že aj napriek tomu, že nerobím také extrémy ako oni, tak už z tejto pozícii si trúfam na 200 rokov. Áno, je to tak. Chcel by som sa vo vitalite dožiť 200 rokov. A podľa mňa je to možné. Pretože sa tak programujem,
preto robím všetko a pretože je to môj životný štýl. Povedal som si, že tento život sa nechcem trápiť. Ja chcem žiť svoj život najlepšie, ako viem. Na tej najvyššej úrovni, akú viem dosiahnuť. A prišiel som sa sem niečo naučiť, tak sa učím. Áno, robím chyby. Áno, padám na hubu, ale čím ďalej mi to ide lepšie. A čím ďalej sa lepšie vnímam. A všetko robím naozaj uvážene, uvoľnene a pomaly. Netlačím na seba. A to je to posolstvo. Vôbec sa s nikým neporovnávať a ísť si svojou rýchlosťou, svojím tempom, hlavne uvoľnene. Netlačiť na seba, nestresovať sa, netlačiť na svoje telo, že niekto niečo dokáže a ja nie. Treba sa inšpirovať a vzdelávať vo všetkom, čo sa dá a naozaj komplexne riešiť svoj život na všetkých úrovniach vedomia a podvedomia. Komplexne znamená riešiť telo, cvičenie, meditácie, napájanie sa, stravu, pitie, vody, stres, ľudí okolo seba, myseľ rozvíjať, čítať, počúvať, vzdelávať sa, stretávať sa s ľuďmi, tvoriť komunity, robiť to, čo ma baví, čo ma naplňa, bez stresu, bez akýchkoľvek nervov, nátlaku na seba, prepájať sa s božskou životodárnou energiou, vnímať zem, nebo, vesmír, všetky tie energie, striasať a púšťať do zeme všetku zlú energiu, ktorá na mňa nejakým spôsobom vplýva, pretože žiadna nie je zlá. To iba my tak vnímame. Je to iba energia, ktorá nám zavadzia v našom tele. Nechceme ju, tak ju dáme do zeme. A zase natiahneme si to božské svetlo z vesmíru a dáme ju do seba. To sú tie nádychy, výdychy. Tlkot srdca, ktorý to rozloží do celého tela. A je to iba na nás, je to naše rozhodnutie, aký bude náš život. Čo chceme dosiahnuť v tomto živote? Aký je náš úmysel? S čím tu chceme žiť? Akými ľuďmi sa budeme obklopovať? A ako tu budeme šťastní? Či sa tu budeme usmievať? Alebo sa tu budeme trápiť? Či budeme radostní, pozitívni? Je to len na nás. Je to naše rozhodnutie. Preto sa rozhodneme správne. A riešme svoj život komplexne. Ďakujem.